Hallo und herzlich willkommen. Ich bin Beata und ich freue mich sehr, dich auf meine Seite begrüßen zu dürfen. Hier erfährst du, wie ich selbst Deutsch gelernt habe und warum ich heute Menschen dabei helfe, ihre Deutschkenntnisse zu verbessern. Myslím, že nemčiny stačilo, hlavne teda ešte aj pre tých začiatočníkov. A tu by som vám teda povedala, vítam vás ešte raz aj po slovensky, že ako som sa vlastne dopracovala k tej nemčine. V 98. pre tých neskôr narodených, to bolo v minulom storočí, som skončila stavebnú fakultu v Bratislave a šup so mnou do Mníchova. Chcela som vedieť ešte aj nemecky, lebo som hovorila plynule anglicky. Čiže v Mníchove, v metropole sa hovorí aj anglicky, tam mi všetci budú rozumieť, tak som sa tam teda na taký rok som si dala také prázdniny jazykové, že sa naučím po nemecky. Veľmi rýchlo mi to hneď asi druhý deň, ako som tam prišla, vysvetlili, tu si moja zlatá v Nemecku, tu sa rozpráva po nemecky a my tu nebudeme s tebou anglicky, ako si ty myslíš, to je pekné, že vieš, ale šup do kurzu. Tak som to aj spravila, ľudia. Bola som v jazykovom kurze pre cudzincov, tam som prvýkrát v živote, hádam, videla všelijakých Indov, Turkov, Černochov, ja neviem koho všetkého. Tým som ani len po anglicky nerozumela, čiže celé zle. Naša učiteľka bola z Drážďan, krásnu mala Hochdeutsch, sa to volá, hej, krásnu nemčinu. Hallo Mädchen, wie geht es dir? Nás naučila. Prídem von na ulicu tam do Mníchova, hallo Madl, wie geht's to? A ja hovorím, Ježišmaria, toto je úplne niečo iné, ako čo som sa učila v tej škole. Čiže ďalšia veta, ľudia, čo sa naučíme, je können Sie bitte Hochdeutsch sprechen? Hej, toto sa naučíme, aby vám rozprávali pomalšie a teda tou Hochdeutsch, tou nemčinou školskou. No, takže trošku som sa naučila a zobrali ma do McDonaldu, ale nie do reštaurácie. Mala som teda akože nejakú tú stavbarinu za sebou. Už som vedela po nemecky po takých 3-4 mesiacoch. A tak som sa dostala na majetkové účtovníctvo do centrály McDonaldu. Potom, po nejakých 5 rokoch, ma osud zavial do Viedne. Tam som na Švechate prenajímala auta, lebo auta milujem. Tak som to mala taký úlet trošku. Potom to medzi pristáti vo Viedni som išla do Prahy, do centrály Lidlu. Tam už som teda mala vďaka mojej super nemčine, už bola akože fakt výborná. Mala som tam nemeckých šéfov, samozrejme v Heilbrone sme mali hlavnú teda akoby centrálu a vtedy sa Lidl ešte len rozbiehal. Stavali sme prvé české a slovenské filiálky. Potom som mala na starosti ešte aj Poľsko, takže ľudia, tam som od nevidím do nevidím makala. A už som ani nevedela, v ktorej krajine som, či som v Čechách, či som v Poľsku, či som v Heilbrone v Nemecku, akože celé zlé. Potom som sa už ako teda z rodinných dôvodov vrátila teda bližšie na Slovensko, ale som pracovala pre rakúsku firmu ako projektová manažérka na bývalý Balkán, takže tam som jazdievala na otočku Zágreb, Ljubljana, akože krásne mesta, môžem len odporučiť na výlet. A potom som si povedala, stačilo, idem si. Už prišiel ten čas, keď si treba založiť rodinu a trošku sa ukľudniť. A potom prišli moje 2 deti. Jeden, potom druhá. Pekne do radu. A vtedy som si mojej zlatej povedala, mne už stačilo teda týchto, ja už nemôžem do 5. do 6. neviem do koľkej sedieť v práci, už to nejde. Tak som si spravila štátnicu, lebo som popri tých robotách mojich teda už tuto na Slovensku aj prekladala, aj tlmočila, aj všetko možné, ale nemala som ešte urobenú štátnu skúšku, aby som si mohla rozbehnúť vlastnú firmu. Tak som si na staré kolená, dá sa povedať, ale s ohromnou motiváciou na teda jazykovom inštitúte dorobila štátnicu z germanistiky a hneď potom som si založila firmu, kurz nemčiny s Beatou. Teda Beata som ja, kurz nemčiny, tu ste práve na mojej stránke a verím, že sa dostaneme, ukážem vám, akým spôsobom k vašej plynulej nemčine, moji zlatí, rozprávanie, budete so mnou veľa rozprávať, už od začiatočníkov. Budem vás opravovať vo výslovnosti, to bola aj moja vždy veta otázka v tom Nemecku, v Rakúsku, korrigieren Sie mich bitte. Dobre, čiže treba vás korigovať, mňa bolo treba korigovať, inak by som nedospela k tomu, kde som dnes. Budeme sa učiť slovnú zásobu, ale hravou formou, už nie tak, ako sa to volá kedy, že nejaké slovíčka a neviem čo.
už sú úplne v 21. storočí úplne iné metódy. Dokonca som aj vyrobila nejakú literatúru, aby nám to išlo lepšie. No a trošku tej gramatiky, bez toho to nejde, aby to aj všetko vyznelo nejakým spôsobom, ako by som povedala, učenie, ale že vieme sa krásne vyjadriť, dobre? Takže ja sa veľmi teším. Určite si pozrite celú moju ponuku, čo tu som ja všetko vyrobila a budem sa tešiť, keď sa uvidíme spolu na nejakom kurze, či už to bude videokurs a budete v podpornej skupine, alebo sa rozhodnete pre individuálne kurzy. To je úplne jedno, alebo už chodíte na nejaký kurz, alebo ste samouk a chcete si to tak sami rozšíriť slovnú zásobu. Pozrite si, akú máme beletriu, môžete si niečo prečítať v jednoduchšej nemčine. Toto všetko na vás čaká na kurze nemčiny.sk. Ja sa veľmi na vás teším a už len na záver poviem Danke fürs Zuschauen und wir sehen uns bald. Tschüss.